Koho budem voliť, to je pre mňa ľahká otázka, pretože na kandidátke obyčajných ľudí a nezávislých osobností kandiduje môj kolega Branislav Škripek, ktorého poznám, ktorému dôverujem a myslím si, že bude veľmi dobre zastupovať záujmy Slovenska a záujmy voličov v Európskom parlamente. Je výborne jazykovo vybavený ako prekladateľ a zároveň je evangelizátor, to znamená hlásateľ dobrej zvesti, tak verím, že tie dobré zvesti a tú dobrú novinu prinesie do Európskeho parlamentu. Zároveň má skúsenosti a kontakty aj vo svete, hlavne v Európe. Takže Braňo má určite môj hlas. A potom uvažujem, že podporím ďalších ľudí, niekoho z ďalších ľudí na našej kandidátke, ako je napríklad pani Dubačová, alebo pani Remišová, či Raučidová, alebo pán Trnovec. Títo ľudia sú pre mňa zárukou pro-life prístupu k hodnotám, zároveň profesnej skúsenosti, odbornosti a ľudského charakteru.